Na jar minulého roku odkúpili pán Štefan a pani Iveta krachujúcu pekáreň v Gelnici. Po roku a pol rieši polícia viacero trestných oznámení bývalej konateľky na svojho spoločníka. Tie najzávažnejšie sa týkajú pokusu o znásilnenie a prípravy úkladnej vraždy. Príbeh spoločného podnikania Štefana a Ivety sa začal v tejto gelnickej pekárni. Prvé problémy nastali už po niekoľkých mesiacoch. Začal brať peniaze nielen z kasy, ale aj z účtu. A mňa pomaličky z firmy dostával vonku. Som upozorňovala, že tratia sa hotové peniaze, čiže tzv. Cash. Firma dokonca získala úver 31 000 eur, hoci spoločnosť nemala ani rok, ale mala záväzky voči štátu. Do vzťahu spoločníkov pekárne vstúpili vyhrážky a násilie. Bolo ubliženie na zdraví a taktiež tam bolo pokus o znásilnenie. Incident nahlásila polícii. Spoločník jej potom zamedzil prístup do pekárne. Iveta Kurilová bola v zápäti odvolaná z pozície konateľky. Ukázal mi hrob svojej dcery s tým, že nepočúvala ho a takto môžem dopadnúť aj ja, keď nebudem počúvať a nebudem robiť to, čo si on želá a že je tu ešte miesta dosť, kde sa môžem ocitnúť. Pred niekoľkými dňami sa ukázalo, že svoje údajné slová myslel vážne. Začal nahovárať ľudí na to, aby ma odstránili. Sú svedkovia, ktorí vypovedali, že áno, oslovil ich, aby ma odstránil. Vzhľadom na prebiehajúce vyšetrovanie nie je možné na teraz poskytnúť bližšie informácie k prípadu. Aspoň telefonicky sa nám podarilo spojiť aj s bývalým spoločníkom Ivety Kurilovej. To sú vymyslené a vydieranie. Aj pokus o znásilnenie. Som nemal nič s ňou spoločné, ani nemôžem mať, pretože ja mám svoj vek na tú úkladnú vraždu a ja som ani toho chlapa nikdy som nebol s ním. Tú úkladnú vraždu ona plánovala. Ja som oznámil polície 3-krát, že sa niekto sleduje a ma vydiera. Z Gelnice Marek Baláš, televízia Markíza.